Už viem, ako kričia stromy, keď do nich láska vrýva cudzie príbehy. Rozbehli by sa, ako by v zemi horelo. Možno by chceli siahnuť drevom na drevo. Možno sa už blízka medzi korunami. Ako sa cítiš? Dobrú noc. Chcem bežať, kričať so stromami bláznivo. Na čo sme si, keď vystierame listy do bezvetia? Unavená? Idem. Každú noc sa rozvidnieva pomalšie a ja sa už na nič nepýtam.